Dobrý deň. Žijeme v období, ktoré je poznačené klimatickou zmenou. Dá sa proti nej niečo robiť a čo a ako? To sú všetko otázky, ktoré budem ja, Miriam Jarošová, smerovať na môjho dnešného hostia, pána doktora Ivana Matušeka z Vody pre klímu a environmentálnych technológií. Dobrý deň ešte raz. Sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Dobrý deň, pán Matušek, ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Dobrý deň, ďakujem aj ja za možnosť odprezentovať našu činnosť u vás a zároveň mi dovolte pozdraviť aj divákov a poslucháčov podcastu. No poďme rovno in medias res. Čím sa vaše občianske združenie zaoberá? Lebo podľa názvu sa dá dedukovať, že nejakým spôsobom sa snažíte zachrániť vodu v prírode tak, aby priestor, kde tá voda sa vyskytuje, zostal čo najdlhšie taký, aký si ho pamätáme. Mám dobré predstavy, alebo ma vyvediete z omylu? V princípe áno. Toto združenie vzniklo v podstate ako iniciatíva niekoľkých odborníkov s tým účelom, že chceme odpromovať aj iný pohľad, nie len cez skleníkové plyny. A sme presvedčení o tom, že voda je naozaj dôležité médium aj v zápase proti klimatickej zmene, ale zároveň našim takým kredom je, že s klimatickou zmenou sa nedá bojovať len z pohľadu jednej odbornej činnosti alebo nejakého ohraničenia hraníc. Proste našim heslom je, že klimatická zmena nepozná hranice ani regionálne, ani odborné. A teda sa snažíme dať dokopy odborníkov rôznych profesí a poprepájať to, aby vznikal určitý synergický efekt. Takže pravdepodobne sme jediné združenie, ktoré dalo dokopy prírodovedcov, archeológov, filozofov, sociológov a spoločne rozmýšľame nad týmto problémom. No a čo sa týka tej vody, tak to je taký druhý postulát náš, že ak je nám v lete teplo, tak sa chladíme vodou. Motory aut chladíme vodou, jadrové elektrárne chladíme vodou, tak prečo vlastne sa bránime tomu, aby sme aj územie a vôbec planetu mohli chladiť vodou, keď je to najprirodzenejšie teplonosné médium, ktoré máme k dispozícii. No, vy ste už spomínali, že zastrešujete odborníkov z rozličných oblastí, že ste sa teda nezamerali len na prírodovedcov, ale zastrešujete, ako ste sám povedali, máte tam aj filozofov, máte tam aj nejakých historikov. Aké projekty vlastne tvoria gro vašej činnosti? Kam všade smeruje to vaše úsilie? Tak samozrejme, nosná téma je zadržanie vody v prostredí a vyvolanie toho ochladzovacieho efektu pomocou vody, ale zároveň aj zvýšenie biodiverzity, pretože stále platí to staré, poviem možno otrepané, ale určite platné, že voda je život a tam, kde je voda, tam je život a kde voda nie je, tak život končí. Takže z tohto pohľadu aj v podstate našim momentálne najväčším projektom, ktorý zrovna skončil 30. apríla, to bol projekt na záchranu mokradí v Banskoštiavnickom a Kremnickom pohorí s názvom Zachraňme spoločné mokrade. Financovali to norské granty. A práve teraz to ukončujeme. Ale máme za sebou aj projekty hlavne v oblasti vzdelávania. Napríklad aj pre Ukrajinu sme teraz tiež ukončili projekt cez Vyšegrad na podporu prenosu skúseností zo Slovenska alebo vôbec zo Strednej Európy na
pojem udržateľný rozvoj. Tam dosť veľkú úlohu zahrali práve tí sociológovia, ktorí majú zase profesionálny pohľad na to, ako ľudí vzdelávať, ako dostať do povedomia túto problematiku medzi obyvateľstvo. Vy ste spomenuli revitalizáciu mokradí v okolí Banskej Štiavnice. To znamená, že vy máte presah aj mimo Trnavského samosprávneho kraja, kde prioritne teda sídlite. Kde všade, okrem teda Banskej Štiavnice, kde všade sa ešte môžeme stretnúť s vašou činnosťou? No, je pravda, že začali sme našu činnosť s predstavou, že budeme fungovať hlavne v okolí Trnavy a Trnavského regiónu, ale ono sa to veľmi rýchlo rozbehlo aj do širšieho okolia, dokonca tak, že dneska, ako som spomínal, už sme mali nejaké aktivity aj na Ukrajine. Pripravujeme, práve rozbiehame ďalší nový projekt na cezhraničnú spoluprácu s Českou republikou, na to slovensko-moravské pomedzie okolo Bielých Karpát. Takže už naozaj tá definícia, že sme regionálne združenie, asi neplatí. A čo nás čaká do budúcna, to neviem. To prepájanie tých sietí na medzinárodnej úrovni je naozaj vysoké. No a samozrejme v rámci toho projektu z norských fondov, tak sme spolupracovali aj s Norskou univerzitou. Má veľmi pekný názov. Univerzita vied o živote. Áno, to je pekný názov. Z mesta Kost pri Osle. Dokonca sme navštívili niektoré oblasti aj za polárnym kruhom a preberali nejaké skúsenosti z tejto krajiny. No, takže dneska už naozaj sa nedá hovoriť o regionálnom združení. Hej. Podľa toho, čo ste spomenuli, tak máte vybudované široké aj medzinárodné kontakty a je vidieť, že pravdepodobne táto problematika klimatickej zmeny a zmien v prírode rezonuje v širokom svete. Ale čo vás osobne a tých, ktorých ste združili okolo seba, viedlo vlastne k tomu, že ste sa začali trošku viac a možno, že aj trošku hlbšie venovať klimatickej zmene v prírode? No, v prvom rade je to pocit veľmi aktuálnej potreby niečo robiť. Nemáme ilúzie o tom, že tá klimatická zmena sa dá zastaviť alebo zvrátiť dokonca. Ale celkom určite je potrebné niečo robiť, nejaké zásahy, ktoré ju môžu aspoň korigovať. Respektíve vedieť sa prispôsobiť tomu, čo nás čaká. Ten nástup je veľmi rýchly a rapidný a naozaj není na čo čakať. Takže je to tak trošku snaha vyburcovať aj verejnosť, ale hlavne ľudí, ktorí sú zodpovední za veci verejné, aby sa o túto problematiku zaujímali viac a snáď boli aj aktívnejší v tejto oblasti. No, tí, ktorí sú členovia tohto združenia, si tento problém asi dosť výrazne uvedomili. Len ako aj tých ostatných vyburcovať k tomu, že to, že máme také teplé leta, ako máme, a to, že v zime nemáme sneh, nie je úplne normálne pre stredné zemepisné šírky. Aký impuls dať tej verejnosti? Na to nemáte nejaký recept, keď tam máte sociológov medzi sebou? Samozrejme, tí naši sociológovia na tom intenzívne pracujú a majú aj celkom zaujímavé výsledky. Ale teraz poviem takú našu praktickú skúsenosť. Máme určité druhy pamäte.
Zo školy si pamätáme, že vizuálnu a nejakú sluchovú. Sluchovú, hej. Ale ja si myslím, že tá najlepšia pamäť je tá ručná, o ktorej sa najmenej hovorí. Takže snáď po vzore Jana Amosa Komenského sme urobili jednu vec, že sme vyrobili 3D model vodozádržných opatrení, s ktorým robievame workshop, a to tým spôsobom, že jeho účastníci si ten model de facto musia vlastnými rukami postaviť, potom vlastnými rukami zaliať vodou a vlastnými rukami odsledovať, čo sa na tom modeli udeje. Časť modelu predstavuje krajinu, ktorá je absolútne zanedbaná, je na nej urobené všetko zlé, čo sa dá, čo robíme. Tá druhá je urobená tak, aby bola ekologicky priateľská k prostrediu. No a tí účastníci potom sledujú, čo sa s tým udeje, keď sa to zaleje takou prietržou mračien. Tento štýl práce nie je prednáškový a ten workshop funguje tak, že otázkami a navádzaním, určitými indíciami tých ľudí nutíme rozmýšľať nad tým, čo sa deje, čo vidia na tom modeli, a rozmýšľať o príčinách. Veľmi sa nám to osvedčilo a musím povedať, že na moje prekvapenie sa veľmi dobre pracuje dokonca so škôlkarmi. Bol som doslova pozitívne šokovaný, ako dokážu 5-6 ročné decka odborne reagovať pri takejto záležitosti. A tento model práce funguje aj na širokú verejnosť, dokonca sa dá nad tým modelom debatovať aj s absolútne špičkovými odborníkmi z oblasti, ja neviem, lesníctva, meteorológie a neviem z akých iných. A má to obrovský efekt. Vždy dostávame na konci tej prezentácie jednu základnú otázku, že a čo sa s tým dá robiť, aby sme to aj realizovali v prírode, respektíve veľmi tvrdú otázku smerom k verejne činným osobám, že a oni to videli, a oni to nevedia, a čo oni s tým urobia. Čo oni s tým urobia, hej, hej, hej. No, takže si myslím, že toto je tá podstata, to dôležité, čo sa dá týmto vyvolať. Vy vlastne vyvolávate taký všeobecný záujem o svojím spôsobom veľmi odborné veci, ale ukazujete na modely, na takomto workshope, že tieto odborné veci sa dotýkajú každého z nás. A keď to robíte pre tie deti, a robíte to teda pravdepodobne aj pre dospelých, tí dospelí majú na to rovnaký pohľad ako tie deti, ktoré treba o tom nič nevedia, alebo už vidíte tam u tých dospelých, že už začínajú aj rozmýšľať, že toto by bola cesta, alebo niekto môže byť skeptik, že aj tak nič nemôžem, aj tak čokoľvek urobím, tak to je k ničomu. Ako sa tí dospelí, vlastne my, čo by sme mohli s tým niečo robiť, aký je náš pohľad? Viete, čo zaujímavé na tejto prezentácii je, že ešte som nestretol človeka, ktorý by po tom odprezentovaní mal skeptický pohľad. Tak to je výborné. Ako absolútne každý odtiaľ odchádza s pocitom, že dá sa niečo robiť. Uh-huh. Alebo ak tam nejaká skepsa je, tak skôr v smere takom, že a prečo to nerobíme, keď sa to dá. Samozrejme, pokiaľ debatujeme s nejakým vysokým vedcom, ktorý prirodzene ako vedec musí mať určitú skepsu ku všetkému a musí to preverovať,
tak samozrejme sa diskutuje o iných odborných veciach a napríklad aj o tom, že či ten model je správne postavený, nesprávne a tak ďalej. Či ste to nezjednodušili veľmi, hej? No. Áno, ale záver je vždy ten, že toto je rozumná cesta, ktorou by sa malo proste ísť a malo by sa niečo robiť v tomto smere. V tomto smere. No a u tých malých detí, tak to je čistý extrakt. Hej, to je proste, keď postavíte pred nezaujatého človeka, ktorým dieťa je nezaťaženého ničím iným, logickú vec, ktorú ako chápe, že takto to naozaj vidí a takto to funguje, tak nemá o čom rozmýšľať. Není o čom rozmýšľať. Hej. Vy už takéto aktivity medzi, poviem to tak, medzi bežnými ľuďmi robíte dlho. A pozorujete za tie roky, čo prichádzate medzi bežných ľudí, ktorí treba nie sú zaťažení nejakými prírodnými vedami, že ten záujem je väčší, že treba si možno aj viac ľudí uvedomuje, že naozaj to, čo sa teraz deje v prírode v našich zemepisných šírkach, nie je celkom bežné a nie je to normálne? No, toto by bola dobrá otázka práve na tých našich sociológov. Aha, dobre. A čo vám prezradili? Toto študujú, ale je to dosť zložité. Na jednej strane tí ľudia ako keby si uvedomujú, že sa niečo deje. Na druhej strane ten pretlak rôznych informácií a aj tých konšpiračných webov a všetkého možného. V poslednej dobe mám pocit, že trošku vyvoláva aj takú pochybnosť, či to je naozaj tak. Ale veď to sa dá všetko zistiť, nie? Veď je to namerané, je to napozorované? Na niektorých ľudí to nefunguje. Aha, ako evidentne, a to sa netýka len tejto problematiky, ale mnohých iných, to asi mi dá každý za pravdu, ako náhle niekto zapôsobí na emocionálnu stránku osobnosti človeka a tento príjme, tak potom je dosť ťažké s ním diskutovať o racionálnych argumentov. No tu by mohli pomôcť tí sociológovia, ako viesť ten rozhovor, že naozaj sa nás to týka každého a každý na to bude svojím spôsobom, alebo každý bude trpieť vysokou vlhkosťou vzduchu, vysokou teplotou, buď prívalovými zrážkami, veď už máme za sebou nejaké tie búrky, ktoré urobili problémy, tak aj napriek tomuto všetkému stále sa verí niečomu inému. Tak poviem to tak, dosť teraz natvrdo. Bohužiaľ aj po vysokých politických kruhoch sledujem, že sú stále ľudia, ktorí celú tú vec pochybňujú. Uh-huh. A možno aj preto zaostávame v riešení tých vecí, ktoré máme vo svojich rukách a mohli by sme trošku si pomôcť. Pomôcť, hej. A naozaj je to vážna otázka, pretože na jednej strane preháňať a myslieť si, že sa to dá celé zvrátiť, to je tiež nesprávne, pretože v princípe sme v dotyku s takými obrovskými silami prírodnými, že si to v podstate ani nevieme predstaviť. A predstava, že to zastavíme, je asi naozaj trošku odveci. Ale na druhej strane ignorovať to a tváriť sa tak pesimisticky, že však s tým sa aj tak nedá nič robiť, nech to beží, ako to beží, tak to je, mám obavy, že to je na hranie prežitia. Takže naozaj aj tuto treba hľadať nejakú strednú cestu, nejaký balans, ktorý nám môže priniesť nejaký užitok a nejakú pomoc. No, vaše združenie, teda, ktorého ste vy členom, ukazuje, že jednou z tých ciest by bolo aj, poviem to tak jednoducho, chodiť medzi ľudí a ukazovať im, že čo všetko sa deje v prírode, keď to je
treba, keď to prírodné prostredie je nejakým spôsobom zničené alebo poškodené, a čo by sa dialo v prírode, keby to prírodné prostredie bolo tak, ako si ho pamätáme a ako by teda mohlo byť. Čím by sa podľa vás, pretože máte skúsenosti, dala ešte viac stimulovať činnosť ľudí, aby neboli ľahostajní v tom, čo žijú, a aby neboli ľahostajní voči tomu, čo sa tu v prírode deje? No, ja pravdepodobne teraz poviem niečo, čo asi nikto nečaká, ale naozaj spoločnosť potrebuje mať pred očami lídrov, ktorí sú schopní nejakým spôsobom konzekventne a seriózne uchopiť problém a potiahnuť za sebou tú spoločnosť. Ten tretí sektor je dobrý na to, že môže vytvárať nejaký tlak a nejakú spoločenskú objednávku na to, aby sa niektoré problémy riešili. Ale bez toho, aby sa do toho zapojila tá nejaká špička, ktorá riadi štát a spoločnosť, asi to nepôjde. Toto jednoducho musí fungovať. A poviem ešte možno ďalšiu myšlienku, že ak máme pocit, že tí ľudia na to nereagujú, tak niečo nie je v poriadku. A to, čo nie je v poriadku, čo by bolo treba si vyhľadať, tak to je pravdepodobne problém vo vzdelávaní. Aha, no to som sa chcela spýtať. Sú zanedbané niektoré hodnoty, aj etické, aj morálne, ktoré v princípe neskôr vyúsťujú aj do toho problému, že potom necítime ten aj environmentálny problém. Proste spoločnosť, ktorá ide len za krátkodobými cieľmi a za rýchlým ziskom, nemôže cítiť v tejto oblasti šancu. Hej. No to tam by teda smerovala moja ďalšia otázka. Keď chodíte a hovoríte, že robíte workshopy aj pre školy, aj pre materské školy a pravdepodobne aj pre vyššie vzdelávanie, vidíte na tých účastníkoch, že sú trebár z niečoho až prekvapení, že si niečo, že im až vlastne, poviem to tak hlúpo, že im to až doplo pri tom vašom workshope, že aha, toto asi nie je v poriadku? Áno, toto sa stáva pravidelne a skoro vždy. A dosť radikálne to je vidno na dospelých. Že im tam chýba nejaký... Pravdepodobne o tom probléme proste počujú, diskutujú v teoretickej rovine, ale keď si to takto, ako som povedal, ručne vyskúšajú a vidia ten efekt, tak vtedy je vidno ten šok na nich, a ktorý to vyvolá. Viete, my tam máme taký prvok, že sú tam postavené dve dedinky. Jednu splachne voda, jednu nesplachne. Nesplachne, jasné. Hej. A moja otázka na konci väčšinou býva, že sa tých ľudí ešte pýtam, že čo si myslia, že urobia tí ľudia z tej zbúranej dediny povodňou. A väčšinou dostanem odpoveď, že no presťahujú sa do tej, ktorá prežila. Ktorá to vydržala, hej. No. Hej. A na to sa ich opýtam, či si uvedomujú, že hovoria o pojme migračná kríza. Kríza, áno. Áno. Druhá otázka je, ktorú im potom dám, že čo by mali urobiť tí ľudia z tej dediny, aby ich tí z tej zlikvidovanej dediny proste neatakovali. A potom už ideme do ťažkých filozofických debát. Jasné. Ktoré na konci končia v princípe poučením, že tí ľudia z tej dobrej dediny by mali naučiť tých ľudí z tej zbúranej, ako to robiť, aby to
sa takto nestalo. Hej. No, vy ste... Len som chcel dodať, že teda není to len nejaký environmentálny problém, ktorý ukazujeme a to, ten záver, že to má vlastne dopad aj v tej sociálnej, ekonomickej, ja neviem, akej oblasti, tak to je ten najväčší šok pre tých ľudí, keď odchádzajú. No, vy ste vlastne takí ambasádori šírenia povedomia o klimatickej zmene, že to teda nebude len zmena počasia, ale že to teda bude zmena pravdepodobne aj celého nejakého spôsobu života, lebo sa budeme musieť prispôsobiť nejak tým podmienkam, ktoré nastupujú. Máte nejakých, nechcem povedať, že nových členov, ale vidíte, že na základe tejto vašej činnosti sa k vám pridávajú ľudia, ktorí si uvedomili, že toto je naozaj vážna vec a že treba s tým niečo robiť? Alebo ste stále len tá hrstka nadšencov, ktorí si to uvedomili už skôr a idú po okolí a presviečajú o tom? No, musím sa priznať, že v tomto smere som trošku sklamaný, lebo sme v podstate už hovorili, dá sa povedať, s tisíckami ľudí, ktorí mali pozitívnu reakciu a pozitívny ohlas na tú našu aktivitu. Ale aktívnych ľudí, ktorí chcú niečo urobiť, je strašne málo. Bohužiaľ, musím povedať, že dokonca aj medzi mladými ľuďmi, čo som očakával, že tá generácia študentov vysokých škôl, stredných škôl, že bude mať naozaj veľký záujem po takýchto prezentáciách a nevidím to tak, ako tu nejako v tej spoločnosti rezonuje taký nejaký individualizmus. Snaď každý odchádza s pocitom, že však doma niečo sám pre seba, niečo v tom zmysle urobím. Budem zadržiavať vodu, možno si urobím fotovoltiku na dome, alebo čosi také. Ale ochota spájať sa do väčšej skupiny ľudí a urobiť niečo väčšie vo veľkom, tá je dosť slabá. A čím si vysvetľujete, že to je takto? Lebo tiež priznám sa, že som prekvapená z toho, čo ste povedali, pretože keď si ja samu seba spomeniem ako takú mladú dospelú, že ma trápili všetky problémy sveta a chcela som to nejak vyriešiť, tak som sklamaná z tých dnešných mladých dospelých, že sa k tomu stávajú tak laxne a ľahostajne. No... Ťažko to. Toto sú stále tie veci, ktoré práve tí sociológovia majú študovať a hľadať na nich odpovede. Áno. My v rámci toho projektu, ktorý som spomínal na záchranu Mokrady, sme mali aj práve takú jednu pracovnú úlohu, ktorú riešila práve tá Norská univerzita v spolupráci s Trnavskou univerzitou s katedrou sociológie, kde študovali správanie sa detí a študentov, ktorí boli na exkurziách, v mokradiach, respektíve pri tých našich všelijakých aktivitách. V princípe teraz spracovávajú výsledky, sú celkom zaujímavé aj do oblasti vzdelávania, majú publikovať o tom odborný článok, čo ani nebolo v pláne, ale proste dostali do rúk také zaujímavé veci, že sa rozhodli, že to stojí za publikáciu, tak snáď v budúcnosti nám oni pomôžu trošku definovať ten problém a nájsť riešenie, ale ja ho vidím naozaj hlavne v tom individualizme, možno v tom prílišnom zahlbení sa mladšej generácie do virtuálneho sveta. Oni nejako nemajú veľkú potrebu kontaktu s naturálnou prírodou, s niečím tým, čo je okolo nás. No. Oni sa naučili všetko riešiť cez počítače, cez modely a tak ďalej, ale ono to bez tej roboty v prírode nepôjde.
No, aby sme nekončili tak pesimisticky. Vaši kolegovia a vy teda zastávate názor, že počítač môže pomôcť pri stavbe nejakého modelu, ktorý potom pôjdete po školách a budete vysvetľovať, prečo je dôležité zadržiavať vodu v prírode, ale keď sa tak pozriete za tou svojou činnosťou a pozriete sa do budúcnosti, v čom chcete pokračovať a hlavne v čom ešte stále napriek tým pesimistickým veciam, čo ste povedali, v čom ešte stále vidíte vy a vaši kolegovia zmysel? No, tu by som povedal, že sú dve roviny. Ja keď som bol gymnazista v 70. rokoch, tak sa objavili prvé zmienky vedcov o tom, že nás čaká klimatická zmena, že to bude mať veľmi zlý dopad. Áno. A tie prvé reakcie vedcov vtedy boli také, že není s tým pomoci, treba sa s tým naučiť žiť. Áno, pamätám si. Ja teda z 80. rokov si to pamätám. No. A keď sa pamätáte, tak verejnosť toto neprijala. Áno. A v princípe v tej spoločnosti sa objavil názor, že na čo teda máme vedcov, keď nevedia nájsť spôsob, ako tomu zabrániť. Tak. No tak vedci prišli s teóriou skleníkových plynov, čo je teda naozaj správna vec, ja ju nespochybňujem, ale tá spoločenská objednávka bola tak silná, že sa z toho dneska urobil proste nejaký jediný správny smer. A toto je chybné. Našou úlohou, alebo konkrétne našej skupiny ľudí je nájsť nejakú cestu prepojenia týchto teórií rôznych, pretože ešte je teória, samozrejme, tá voda v prírode, po ktorej ideme my. Ale potom je to ešte aj tretia záležitosť, a to sú úplne odsunuté teórie o tom, že vlastne sa jedná o nejaké obrovské kozmologické procesy, mimo dokonca až planetárne alebo planetárne, ktoré možno ovplyvňujú všetko toto tak silno, že ďaleko presahujú rámec tých aktivít, ktoré my sledujeme a sme schopní s nimi niečo robiť. Hej. Východisko vidíme v tom, že mala by prebiehať diskusia medzi týmito jednotlivými smermi. Mala by sa hľadať nejaká synergická, nejaký spôsob synergickej práce, efektu, ktorý bude viesť k čo najlepšiemu obmedzeniu vplyvov na túto oblasť, lebo ináč sa dostaneme do štádia, ktoré prezentuje naša kolegyňa zo Združenia Archeologička a ukazuje ľuďom, ako dopadli staroveké civilizácie, keď ignorovali tieto signály. Ale v každom prípade si myslíme, že je možné s tým niečo urobiť, je možné, ale je treba sa naučiť aj prispôsobovať tej situácii, nielen. Dneska, keď si uvedomíte, tak vlastne sa nehovorí o ničom inom, len o tom, ako to treba proste cez skleníkové plyny obmedziť, ako to treba neviem čo urobiť. Veľmi málo sa hovorí o tom, ako sa tomu prispôsobiť. Niečo funguje v oblasti poľnohospodárstva, lebo tam je to životne dôležité. Jasné. Tam ide o život, o prežitie v princípe. Ale keď si to zoberieme do dôsledkov, tak naozaj veľmi málo debatujeme o tom, že ako sa prispôsobiť tej zmene, ako to dokázať žiť v tých podmienkach, ako pokračovať a tak ďalej. Čiže toto nás ešte čaká. To je treba obnoviť tú myšlienku z tých 70. rokov, keď to všetko začalo a keď povedali, že naučte sa s tým žiť. Hej. Takže podľa vás, pán Matušek, diskutovať, vyvolať na základe diskusie nejaký synergický efekt, aby tam bol, ale hlavne prispôsobovať sa a možno viac a rýchlejšie sa prispôsobovať tomu, čo máme okolo seba. Pochopila som to správne? Áno, s tým sa dá súhlasiť. Len ešte malý dodatok dodám, že... Jasne.
a už nemáme čas. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, ktorý ste si našli, aby ste sa podelili o prácu vášho združenia Voda pre klímu a environmentálne technológie. Mojím dnešným hosťom bol pán doktor Ivan Matušek a vy ste pozerali 24 podcast o počasí a klíme. Vidíme sa na budúce. Dovidenia. Ďakujem.